Tak, vítajte v ďalšom videu, kedy vám porozprávam o tom, o čom vlastne Maroko je z môjho uhla pohľadu niekoľkoročného turistického sprievodcu, takže aj z pohľadu človeka, aj z pohľadu cestovateľa, ale aj z pohľadu toho, kto tam pracuje. Mám rada tému esencia Maroka. Túto tému som si vymyslela, aby som vlastne tak to Maroko nejak mohla v kocke zhrnúť a popísať, aby vlastne dať dokopy nejaké kľúčové slová, ktoré Maroko naozaj definujú. A do tej esencie Maroka patrí hlboká, kvalitná a dlhoročná tradícia, ak nie teda tisícročná tradícia. Ono tú identitu ľudí v Maroku tvorí hlavne tá identifikácia sa s berberskými národmi, čiže Maročan je v prvom rade Berber, no, alebo Amazigh, tak sa volajú Berberi v Severnej Afrike. Je to zhluk viacerých národov, ale teda s týmto sa naozaj Marokánci identifikujú. Arab je niekto, kto im priniesol islám v 7. storočí, ale nie úplne sa stotožňujú, a nikdy to tak nebolo, nestotožňujú sa s Arabmi, stotožňujú sa viac s Berbermi, ale Arabi už po tie stáročia im priniesli, prišli tam, boli to dynastie, ktoré tam vládli, priniesli tam architektúru, tovar, konec koncov aj tie ťavy. Takže Arab je súčasťou Maroka už po stáročia, ale tú identitu viac vystihuje práve to berberstvo. A v súvislosti s tým chcela by som povedať, že medzi Berbermi môžeme mať aj moslimov, ale môžeme mať aj židovských Berberov. Takže nie je všetko úplne jednoznačné, nie sú to len moslimovia, nie sú to len Berberi a nie sú to len Arabi, ktorých tam stretneme, ale môžu to byť aj Židia Berberi, alebo moslimovia Berberi zároveň. Čiže tá identita je celkom zaujímavá a do styku s tým a hĺbšie to budeme môcť pochopiť a pocítiť a zažiť počas tej cesty po Maroku. Spomínam tu aj ten Al-Andalus, pretože jednoducho stredoveký Al-Andalus po stáročia komunikoval so Severným cípom Afriky, s tým Magrebom, takže tam sú krásne spojitosti, andalúske zvonice sú vlastne prestavané andalúske minarety a andalúske minarety uvidíme v celom Maroku. Takéto minarety nenájdete na Blízkom východe ani vo zvyšku Severnej Afriky, pretože tam už prichádzali postupne aj Otomani v neskorších storočiach, takže tam ten Al-Andalus potom bol viac menej zmenený a ten vplyv nebol taký silný ako v Severnom Maroku, pretože aj marocké dynastie vládli v Andalúzii. Takže toto je tá originalita, naozaj tá unikátnosť tohoto kúska sveta, pretože nie je to len čisté moslimské, je to zároveň aj andalúzske dedičstvo, ktoré tam stretáme. A v Andalúzii zase potom stretáme to berberské dedičstvo, ale aj dedičstvo národov z púšte. No a v rámci tej tradície by som ukázala zo pár príkladov, napríklad monumenty, a tu konkrétne sme sa fotili s Ajmádom. Ja som fotila Ajmáda v hrobkách dynastie Sády v Marrakeši, ktoré sú očividne postavené podľa vplyvu andalúskeho, stredovekého, ale zároveň sa tu stretá vplyv Blízkeho východu, sýrskej architektúry, kaligrafie, no rovnako ako aj oblečenia, tradícia v Maroku. Je to zmes
berberského, andalúzského, ale zároveň toho arabského, z tých obdobia tých veľkých kalifátov a toho všetkého, čo prišlo do Severnej Afriky ešte zo stredovekej Sýrie. Takže naozaj krásna zmes vplyvov. Potom niečo, čo môže aj šokovať. Tu ma nájdete na obrázku. Tu ma vidíte na obrázku v typických berberských šatách. Kto by to povedal, že práve záclona je tradičné oblečenie, pretože ak takto budeme vidieť ženy v horách okolo Chefchaouenu, tak väčšinou cestujúci v tom Maroku hneď sa tak zarazia, prečo má tá žena na sebe záclonu, no lebo to je kroj. Áno. A rovnako ako aj ten klobúk s farebnými brmbolcami, to je súčasťou toho celého kroja. Takže to je ukážka toho, čo je berberské a čo je naozaj Maroko, respektíve Maroko v horách Rif okolo Chefchaouenu. A takisto ako aj kuskus, to je berberské jedlo, henna, malovanie hennou, to je berberská tradícia, šperky, oblečenie, džilaba, ktoré je oblečený práve ajmát a podobne, to všetko pochádza z berberskej tradície. Čiže to je súčasť tej identity, s ktorou sa budeme v Maroku stretávať. To farebné, rôznorodé. Áno? No ale tu by som ešte vám ukázala príklady hudby gnawa, ktorú ja osobne veľmi milujem, pretože pre mňa to je až transcendentálny druh hudby. Je to zmes hudby, ktorú priniesli do Maroka čierni otroci a tá sa zmiešala s hudbou sufistov. To je nad islámom, to je niekde úplne inde a je to v Maroku. Viete, že islám zakazuje dokonca, tá šaria dokonca zakazuje aj pohyby alebo tancovanie, zábavu, hudbu, ale toto v Maroku neplatí. V Maroku sa tancuje, hrá a tá hudba je naozaj rôznorodá. Tej tradičnej hudby je niekoľko druhov. Nie som taký historik, aby som vám vedela teraz všetko popísať a tie rôzne druhy rozpoznať, ale gnawa je tá, povedzme, taká to je to, čo najviac rezonuje tým národom. Takže tu vám ukážem gnawa konkrétne príklad gnavy z námestia Jemal Fna. Po večeroch to žije presne touto atmosférou. No a tuto máme zábery z tej oázy Šamlija, alebo Chamlija sa to píše, v Merzuge, kde sa s vami chcem určite zastaviť, pretože dať si čaj u týchto pánov, to je skutočne etnický zážitok. Takže gnawa od Sahary. Tieto videá si môžete pozrieť aj na mojom YouTube kanále. Môj kanál sa volá Zažij Španielsko v súvislosti s tým, že potrebujem aj naše španielské sprevádzanie propagovať, takže som si to tam premenovala na Zažij Španielsko. Toto je taká moja odnož z Andalúzie, pretože z Andalúziou Maroko úzko súvisí. Je to veľmi pekné spojitko pre vysvetľovanie histórie Andalúzie a zároveň dobre sa vysvetľuje história Maroka v súvislosti s Andalúziou. No a to Maroko je teda taká pekná skladačka Afrika, Blízky východ, Európa, Berber, Arab, moslim, ale zároveň sufisti, áno. Pekná skladačka a veľmi rôznorodá. Veľmi rozmanitá krajina. No a tu je tiež príklad toho, že ja keď hovorím o tradícii a o esencii Maroka,
tak hovorím o tých jedinečných kúskoch, ktoré sa teda vlastne o tých kúskoch pozbieraných z rôznych kúskov z Severnej Afriky, Blízkeho východu Európy, ktoré sa stretajú v tom Maroku. Stretá sa tam teda tá Sahara, Európa a východ. Tu je príklad originálneho kúsku damascenskej ocele alebo damascenský tepaný kov, ktorý robia iba v Meknéši, preto som dala túto fotku tu, pretože ak si takýto unikátny kúsok nekúpite v Meknéši, už nikde tento tepaný kov nenájdete. To je príklad remesla, ktoré sa rozvinulo, teda konkrétne toto v Meknési. A tu mám kolegu Sakaria na veľbloudi, na dromedárovi, ale uvádzam to tu preto, lebo Sakaria je krásne oblečený v tých tuaregských šatách, má na sebe tie babuš a sedí na tom dromedárovi, ktorý tam prišiel asi z Blízkeho východu. No a hovoriac o tradícii musíme hovoriť, respektíve hovoriac o esencii Maroka, chcem hovoriť o ďalšej takej téme, podtéme, ktorá spadá, tak je to rozmanitosť prírodných scenérií. A tu som vám chcela presne ukázať, ako krásne sa menia scenérie v Maroku od vysokého atlasu, cez záhrady v Marrakeši, cez údolia v pohorí Rif, cez spokojné posedenie pod Atlasom až po pobrežie Atlantiku v Essaouire alebo po hlboké vnútrozemie, kde nájdete aj takéto nádherné vodopády Uzud, cez ktoré by sme mohli ísť, ak bude dostatok času, na ceste medzi Casablankou a Marrakešom. No a pre podčiarknutie tej esencie Maroka, ja si myslím, že to najdôležitejšie z toho Maroka je práve púšť, respektíve Erkčeby, alebo tá, nielen Erkčeby, ale celkovo tá potreba blízkosti púšte, ktorá podnietila obchodné cesty, spojenie s Európou, so Stredomorím, s Blízkym východom. Takže odtiaľ to všetko prišlo niekoľko vládnúcich dynastí v Maroku a s Berbermi z púšte sa veľmi radi identifikuje väčšina národa, ako to sú ich korene. Ano? Takže preto ten záber na púšť, ktorá vo mne veľmi rezonuje. Za každým, keď tam prídem, je to rovnako fascinujúci zážitok. Takže ešte večerná púšť z kempu po večerných hodinách po západe slnka.